Takže čau toličky, ja vás vítam u mojho nového videa. Ja sa volám Top Drop, pod tržítko vyhľadíš mi sem hodíte like a ten odber a vrhníme sa na to. Pokiaľ ste nevideli prvý diel, tak by som vám odporúčal kúknúť aj ten prvý diel, pretože toto je séria a ono to na seba nadvazuje. Takže v minulém videu sme si skúšali ochotiť konia a s týmto brnením, ale asi na to potrebujú aj sedlo. Nevadí, tak ja by som začal zameral si urobiť postel, lebo stále sme nemali. Zabijeme tu pár ovcí. Tak, tam sú ďalšie ovce a jídlo. Super, budeme mať hodne jídla. To je super, asi takto sa premiestním. Tak, zabijeme. Tady pár zabijeme. Tak ani nemusím skákať. Tady si príliš toto skočím aj tady. Tak. Ja aj nemám hunger, tak rýchlo spapáme. Tak, zabijeme aj túhle. Tak. Zabijeme aj tady krávy. Konečne nám prestalo pršať. Ja už nemám. Tak si vykrftíme novú. Tyto vlny môžeme zahodiť. Vykraftíme si ďalší sekerku. Ja najradšej zabijem sekerku, pretože takto môžu dávať. Sice meč dáva rýchlejšie, ale meč sa väčšinu najlepší používa na tie fajty. A napíšte mi, co je podľa vás lepší, keď bojujete? Mieť v druhej ruke totem či štít? Protože za mňa určite štít, pretože že štítem dokážeš o mnoho viacej triků. Začalo? Tady neprší a tady prší. Aha, dobre. Tak zaberme nejaký ten sugarcane, dobre. Čo nebudu brať, aby sme měli místo, ale aspoň ho máme objevený. Tak, tady máme nejaké chicken. Tak. Tak, dáme toto sem. Ja ju nevím stále trefiť. A táto séria bude mať približne asi 3-4 díle, alebo 5 dílu a potom by som začal úplne nové. Co by som akože začal Minecraft, ale s módama a s veľkýma akože extrémnyma shaderama. Ja už na tém robím. Keď vy vidíte toto videjko, tak už bude vychádzať ďalší videjko. Takže hned potom to kliknite na ďalší videjko. Tak poďme ešte ďalej. Chcela by to vesnicu, nebudu říkať, že ne. Niekde prší a niekde neprší. To je kvalita. Tak to poďme preplavať. Tak. Poďme to dať. A ešte, ak som spomínal v jednom videu, zháňam editora. Takže jestli vám ide editování, tak sa mi ozvíte do komentáru. Tady máme hejno prasat. Ja vím, že nechodia po hejnoch, ale no tak hned napadlo. Jako prvé. Tak. A z hejna už je jedno. A z toho jedného už není nic. Tam máme ešte jedno prasa, tady zabijeme ovce. Zabijem ich kvôli jídlu. Ja by som začal niekde zabydliť v cherry biomu a niekde u vody. To je docela ideálne. A hlavne by to chcelo vesnicu. To je jedno, či zombie vesnicu, ale hlavne vesnicu by to chcelo. Tak, tady pár zabijeme, koľko máme. Z nich to ma nejak moc nepadá. To spíš Pepíku sa opletí. Jaj. Jaj, no ty beješ preč. No hurá. Ježiš, čo sa nechcú zabiť? To už je noc? Proč sa tady spavnujú? Alebo je tady tma? Ja si radšej už vykraftím postel. Tak.
Bolo z toho vykraftená. Toto vyhodíme. Toto tež vyhodíme. To až keď budeme barák budeme potrebovať. Tak, no poďme. Jaký nádherný západ slnka. Tak, tady zabijeme pár kráviček. Tak, tady pomaly hen tam půjdeme zabít ty ovce, kravičky a vyspíme sa. Alebo uvidíme, jak to bude akože také. Tak, tady zabijeme pár prasat a všetkého možného. Jaj, kamo takáš? No do jaskyne včas rozhodne nepôjdu. Ja už sa tam zetmíva, ja sa asi už pro istotu vyspím, ale ešte tu pár týchto pozabíjam. Než zajtra, jakoby v Minecrafte nemusím čekať a ja už idu radši spať, lebo nebudu zase čekať na monstra, keď tam budú. Tak vyspíme sa. Hotovo, sme sa vyspali. Chcela by to už konečne nájsť tú vesnicu. Tak poďme to tady editnúť. Tak poďme tady zabiť ešte pár týchto ovcí. Tady aj prasata. Tady je hodne prasat. Je všeobecne hodne zvírat. A už nemám sekerku zase. Tá sekerka sa mi jak si rýchlo rozbije. Boty tuším nemám. Tak máme full kožený armor. Sice moc nepridáva, ale not bad. Bože. Tak, zabijeme. Budeme mať hodne stejčíku nádherných. Už ich máme dosť docela. Mám kotletečka. Pokud něco jíte, tak dobrou chuť. Já většinou vždycky pri videách, keď nějaké koukám, tak já mám také nutkání vždycky prostě jíst. Mám vždycky také nutkání prostě jíst, lidičky. Tak ještě párkrát to tady dáme. Tady nic není ani, lidičky, tady nic také není. Ještě zabijeme pár. A raz si už nebudu zabíjať. Ja to nechám, lebo ja chcú. Mne akože koně, ale žádné široko není vesnica. To je trošku čudné. Nemyslíte si? Vždycky, keď som nenatáčal, tak som sa vždycky spavnal blízko vesnice, ale keď natáčam, tak nie a nie ju nájsť. To je strašne super. Tak, poďme tamato, cez hory doliny. Osel. Ja, škoda, že nemáme to sedlo. Na jeho to nejde dať, no. Škoda, že nemáme proste nejaké to sedlo. Akože škoda. Tak poďme ešte dojde zabiť nejakých týchto. Aby som sa už niekde aj zabydlel, ale nikde nic. Tak zabijeme nejaké ďalšie ovečky. Tak, dobre, ja už myslím, že máme všetkých surových mas dosť. Lebo máme akože toho vážne dosť. Chcela by to? Chcel som povedať vesnicu, ale loď tiež neuškodí. Tak, tady by měla byť čestka. Tady to musíme rozbiť. Snad tam bude tá čestka, akože. Lebo to by bylo trošku taký scam. Tak, no, zemiaky môžeme zebrať. Jaj, a tady není akože vážne čestka? Dobre, ja tu těžit nebudu. Nevadí. Je to podpíska, nechce sa mi to tady včoutěžit. Jaj, tady fakt, ale že vážne není žádná vesnica. Toto čo je?
Ja fakt neviem, lidičky. Akorát som našel mapu k pokladu, som vylúčil loď, nič tam nebylo, iba pírka a táto mapa, takto a tady by to malo byť. A včil ide tá najhorší časť a to je kopanie. Čo ja akože fakt neznášam. Pretože vždycky, keď som robil tieto veci, tak mi to vždycky trvalo neviem ako dlho. Tak ja sa pokúsim ísť na presný stred, tak poďme sem. Ja som akože vážne zvedavý, že či to tady bude niekde. Zasom budú mať plný inventár piesku. Jaj. Vždycky goldové veci sú tie najhoršie veci. To vie každý, ale nechcelo sa mi craftiť, ale čo to vykraftím. Bude to lepší? Bude to rýchlejší? A je to aj rýchlejší, takže sa mi to neoplatilo vôbec. Když tak ešte vyhlúbim jednu pod tým. Ja som to nespadil. No nevadí, tak pozbierame písek, tady takto odkopeme. Tak. Tak toto dáme. Viete čo? Ja vám to strihnu, aby ste to už rovno mali. Takže za malú chvíľku. Tak lidičky, už sem tú čestku našel. Ja som strašne rád. Tak poďme to tady takto dať preč. No, stálo to za to, aj diamanty tady máme. Ako stálo to za to. To musím uznať. Tak, lososa. A máme tu nejaký potion. Dýchaní pod vodu. A meč, to je výborné. Aj TNTčka zaberáme. No, ako oplatilo sa to. Takto celé je to tady rozkopané. Ja sa tady vystaviam. A ja neviem, fakt, hej, lidičky. Takže pro dnešný díl by to mohlo byť asi všechno. Takže u ďalšieho videa, čahoj.